šoferovať auto aj na vozíku. Nemyslím teraz vozíčkara, ktorý príde k svojmu autu a presadne si na bežné sedadlo, ale zostane pekne sedieť vo svojom pohybujúcom sa kresle. Je to možné, aj keď na to treba väčšie úpravy, no mnohým ľuďom to môže veľmi pomôcť. Včera predstavil Opel so svojím oddelením Handycars, čiže upravených vozidiel, dodávku, kde nebolo treba z vozíka vystúpiť. O úpravách sme sa rozprávali s projektovým manažérom Antonínom Pokorným. V podstatě se dá upravit každé vozidlo. Záleží na tom, jaká je míra postižení toho člověka a jakou úpravu ta míra postižení vyžaduje. K tomu máme odborného úpravce, který vlastně tomu klientovi poradí, jakou úpravu si má v tom autě udělat, ale v zásadě každé auto Opel jde upravit. Čiže je teda stratégia taká zo strany výrobcu dať, tak povediac, holé auto a už potom úpravca, ktorý je špecializovaný na to, ktoré postihnutie, dá tam tie konkrétne veci. Ano, je tomu tak. My máme s úpravcem jak v České republice, jak na Slovensku podepsané poměrně přísné smlouvy, kdy musí dodržovat technické parametry Oplu jako takové, aby ty vozidla potom prošly přes STK do provozu. Dá sa to aj nejako rozdeliť? Tie menšie osobné vozidlá sú vyslovene pre ľudí s menším postihnutím a ako vidíme aj tu kúsok od nás, veľké Movano je vozidlo povedzme pre celú rodinu alebo aj viacerých postihnutých? V podstatě taky záleží na stylu života toho člověka. Pokud je třeba člověk starší nebo i mladší, který ví, že bude sám, že se nechce zakládat rodinu a tak dále, tak jemu doopravdy stačí to malé auto. Pokud nepěstuje nějaké volnočasové aktivity, že třeba musí vozit handbike nebo vozíky na florbal nebo na rugby nebo na košíkovou. Záleží to podle jeho stylu života taky. A je dôležité napríklad ako v tomto prípade, že človek, ktorý nie je pohyblivý, vyjde s vozíkom do vozidla a až priamo na miesto vodiča a nemusí z toho vozíka zísť. Je to jednoduchšie pre neho, je to jednoduchšie pre jeho okolie. Je to sen každého vozičkáře, tady tohleto. O chvíľu vyskúšame, ako sa do špeciálneho vozidla nastupuje. Vianočná nálada je o obdarovávaní sa a jedným takým darčekom bolo aj špeciálne upravené auto. Prísť na vozíku k vozidlu, diaľkovým ovládaním ho otvoriť, vysunúť nakladaciu plošinu, nechať sa vyzdvihnúť a potom vozík upevniť k podlahe a vyraziť. To je zjednodušený postup pri riadení auta z invalidného vozíka. Predvedol nám to pán Tibor Kebel z organizácie muskulárnych dystrofikov. To je taký prvý krok tej samostatnosti pri riadení tohoto motorového vozidla, že nepotrebujem žiaden doprovod, nepotrebujem v tomto momente žiadneho asistenta, ktorý by mi pomáhal. Taktiež cez ten následný krok na diaľkové ovládanie vysúva sa rampa elektrohydraulická. Je to sekundová záležitosť. Automaticky tá rampa má takú medzipolohu, aby som nemusel vždycky hľadať tú polohu, kde môžem znútra nastupovať na tú rampu. Následne samozrejme tá rampa klesne až na zem. Rampa je tak 1,20 m dlhá, čiže nebude to nájazdová šikmárovina, ale zdvíhacia plošina. Áno, presne tak. Takže prakticky teraz je to už úplne dole, neustáva nič iné, len presunúť sa. Samozrejme, ako všetko, čo funguje na diaľkové ovládanie, tak môže byť pokazené. Toto je istené niekoľkými spôsobmi. Existuje aj klasické ovládanie cez káblový systém a už pri tej úplne najhoršej variante dá sa to len takou pákou, obyčajnou ručnou prácou prakticky ovládať celé. Takže keď už som hore... No a medzi tým sa pán Kebel na vozíku presúva do prednej časti vozidla na miesto vodiča. Jednak slúžia na to, aby vozík mohol byť počas jazdy napevno uchytený a zároveň je to vytvorené aj tak, že pokiaľ by došlo k nejakej poruche buď na elektrickom vozíku, alebo by som sa rozhodol, že ja neviem, som indisponovaný a nemôžem jazdiť, tak toto sedadlo obyčajným jednoduchým spôsobom sa odníma z tohoto miesta a môžeme premiestniť sem na pôvodné miesto a môže to riadiť úplne zdravá osoba. Teraz nasleduje ten záverečný proces uchytenie vozíka v konzolách. A teraz vlastne sa udeje najcitlivejší a taký háklivejší bod v tom celom, lebo i keď je všetko tak prispôsobené, ale nedalo sa nejako inak to upraviť len spôsobom, kedy musím to mať nejako v
vozíku, aby som na centimetr presne trafil to miesto, kde ten vozík je uchytený. Na elektrickom vozíku vzadu je jedna silná skrutka, ktorá zapadne do tohto dokovacieho zariadenia a zo spodu na elektrický vozík je pripevnená železná konštrukcia, v ktorej konštrukcii sú dve malé zarážky, ktoré presne musia zapadnúť tam vpredu na to miesto, kde sú tie háky. Už táto základná poloha je taká, keby som pokračoval ďalej, tak volant mám úplne naľavo. Je to neprirodzený sed. Je tu prídavná funkcia na elektrickom vozíku, zatlačím a ja prakticky idem sa posúvať doľava. Vozík sa ticho presunul asi o 7-8 cm. Zároveň vidíte, že celá tá podlaha je šikma. Zase by to bola neprirodzená poloha s tým, že by som bol v takom záklone. Takže upravili sme funkciu vozíka a ja idem dopredu a klesám. Sedadlo sa dostáva do zhruba takých parametrov, ako má bežné sedadlo. No a teraz zdánlivo som na mieste, dávam kľúč do zapaľovania a počujeme toto pískanie, čo jednoznačne znamená, že i keď nevidím na tie zarážky, tak nie som v správnej polohe. Takže hľadá sa naďalej správna poloha, pár centimetríkov, skúsime a je tichučko. Kontrolka dokovacieho zariadenia svietí na zeleno. Som v tej polohe, kedy už môžem riadiť, dám si bezpečnostný pás a prakticky by som mohol pokračovať v jazde. A toto je ten dôležitý moment, keď sa auto môže bez problémov pohnúť. Počúvate Zákrutu.